auto spod Turecka, hore váhom stúpaš a oči ti preč hore vodou bežia. Alebo keď ich z horia strapských kúpaš v krajinkách šumných, čo nad váhom ležia. Na vrchu sa ti zámok vystrie starý, nesúci sa tam, jak nad horou chmári. Stojí tam zámok šedý, spustatený, ako nad hrobom starec svojich detí. A tak jak tento na hrob zahladený, do ktorého už sám neborky letí dolu, povážim trúchlivo pozerá a pútnik smutný k nemu sa poberá. Pusto po zámku, nič sa tam nečuje a boli časy, keď hortuvávalo, až z výšin, z ktorých prudký vás zbehuje. Tam sa za Tisu Dunaj rozliehalo, bolo to, teraz tie múry tam stoja ako budovy večného pokoja. Stoja bar sa už mnoho vekov hnalo a mnoho búrok nad starou ich hlavou a trebárs už aj dosť nich zhrkotalo, jako očialu nad zapadlou slávou. Bo aj ten kameň, keď ho svet necháva, smutkom sa na prach drobný rozsypáva. Ponad tie múry vytiahnutá väža, jak obor starý na ne sa opiera, ktorý, keď ho už sila ušla svieža, chtiac sa zdať rozným, ešte sa vystiera. Daromná snaha, keď sila sa minie, i tá u sveta vážnosti zahynie. Ktože na teba zámok si spomína a dosť sa sveta vôkol teba točí, lež svete nevie o slave Trenčína, od múrov chladných tiahne sa a bočí. Len spevec časom o tebe myslieva a pieseň hlasnú a hneď bolnú spieva. Trenčíne sa na zámku považia dajaký hrmot a búrka straháva. Všetci navokol vyzvedieť sa snažia, čo to za zmena okolo nás stáva. Ležník sa o tom nezvie od Matúša, jako hrob jeho zavrená je duša. Na vysočinách zámku na Trenčíne sedí si Matúš, ako pán si troní. Čokoľvek žije v Považskej doline, pánovi váhu, všetko sa to kloní a vlny váhu kadekoľvek plujú. Jeho meno moc, slávu oznamujú. Dlhá na zámku predtým ticho stála, lež ako chýr ten na zámok dobehnul, že si za svojho vyvolili kráľa. Uja Roberta pokoj sa pretrnul, všetko sa teraz k dačomu si strojí. Po dávnom zrazu je tichu pokoj. Z rozličných sveta strán sa hore vodia všelijakí ľudia, bojovníci, páni. Pobavia sa tam a zase odchodia v hlbokom, jak sa vidí, rozjímaní. Čo sa tam schodia, o čom tam reč majú, hovoria dosť, lež všetko len hádajú. A medzi tým, jak sa vidieť dáva, v zámku pracujú tu hodáke moci, bo sa v palotách svetlo ligotáva. Dlho predlho a to noc po noci a v nich rozličné postavy sa snujú. A čo sa znať dá, hovoria, rokujú. Takto sa dlhšie preťahuje časy, čo na zámku hrmot neprestáva. O Matúšovi idú mnohé hlasy, on o sebe nič vedieť nedáva, ale sa vidí, že skoro sa letom z rádu jak orol šírim pustí svetom.